Povedz mi starý, v čo vlastne veríš? Či to má zmysel a koho si ceníš? Koho máš rád, koho fakt ľúbiš? Nikoho viem, len bez teba blúdiš. Blúdiš a čakáš, či to raz príde to nádherné šťastie, čo druhý tak rastie. To šťastie, čo odkrýva všetko to krásne, čo neopíšu jen tie najkrajšie básne. No zatiaľ je to len smutok a plač. Hľadáme lásku, no nevieme kde. Niektorí nevedia, že vlastne je láska, tak ukáž sa kde si. Stále ťa hľadám a stále tu nie si. Priateľstvo, láska, všetko tak mizne. Viem, ťažké je mlčať, keď cítiš tú bolesť. Bolesť, ktorá ničí ti bolesť. Boli to viem, stále len horšie. Čakáš na to, že bude to lepšie, ale nič. Taký je osud, sám si to zažil, sám to aj posúď. Niekedy bere, niekedy dáva, krúčiš hlavou, je to fakt možné? Prečo sa strácajú tie veci krásne? Či ten človek za to fakt môže? Život je krásny, život je boj, tak neboj sa, za svojím cieľom si choď. Choď si po to, čo fakt chceš, makám preto, poznám to tiež. Poznám tie sklamania, poznám tie pády aj ľudí, ktorí za mnou že stáli. Neboj sa prehry, prehra je dočasná výhra. Po prehre je fakt tak úžasná, príde to šťastie, príde tá radosť, radosť, za ktorú si fakt makal. Po nociach stále len plakal. Nezabúdaj, čo do hory dáš, to sa ti vráti a ten smutok na šťastie obráti. Stále sa pretekáme v tom, čo sme lepší, ale nepozrieme sa na v tom, čo sme horší. Nadávať si a odsudzovať, pred každým sa len pretvarovať. No hovoriť pravdu, stále len kýdať, to je to jediné, čo vieme spraviť. Tak si povedzme, kde je to šťastie, kde je tá radosť, kde je tá láska, kde je tá pravda. Viem, na nič otázka, na nič otázka. Je to fakt, ale fakt veľká sranda. Ľúbime každého, no nikto nie pri nás. Tak na čo to dobre, na čo ľúbiť, keď aj ten najbližší ťa dokáže zraniť. Na kolena, tak bolestne zraziť. Je mi to ľúto, ale je to už tak. Život si nevyberá, to je ten fakt. Fakt, ktorý čaká každého z nás. Najlepšie je neveriť nikomu, povedať do očí a nabrať tú odvahu. Odvahu, ktorá ti ukáže, či si ten lepší a či to dokážeš. Alebo prehraješ, alebo sa postavíš a ideš ďalej. Povedz si na moje šťastie nalej. Dokážeš to, viem, postav sa a žij svoj sen. Chod si po to, čo ti patrí, lebo každú minútou sa ti život kráti a šťastie sa ti chrbtom obráti a radosť sa ti navždy stratí. Stratíš nádej, ďalej bojovať, môžeš len sám seba ľutovať, že si nešiel ďalej a stratil aj tú malú nádej.